Nadšenci histórie a predovšetkým pedagógovia. Prihováram sa k vám ako kurátorka Banického múzea v Rožňave. Vytvorila som seminár pod názvom Prečo oni? Tento naučno-vzdelávací seminár sa venoval tematike antisemitizmu a holokaustu v slovenských dejinách. Naučno-vzdelávací seminár Prečo oni? Bol vytvorený zážitkovou formou vyučovania. Rada by som vám teraz predstavila jednotlivé aktivity, ktoré si môžete aj so svojimi študentami realizovať na hodinách dejepisu. Prvá aktivita, ktorú sme so žiakmi realizovali, bola zameraná na kritické myslenie. Spoznaj Žida na fotografiách. A sú vôbec Židia na týchto fotografiách? Oslavujú Židia Vianoce? Skúmajte túto fotografiu ako historický prameň. Na základe svojho kritického premýšľania mali študenti zistiť to, že na týchto fotografiách sa Židia nenachádzajú. A teda keď na to neprišli rovno hneď, ale brali to ako hotový fakt, ako si overujú informácie na sociálnych sieťach, Instagramu, TikToku, Facebooku, ako vieme v dnešnej dobe zhodnotiť, čo je pravdivé a nepravdivé. Na základe skúmania historického pramenia dokážeme žiakov naviesť kritickosti myslenia. Žiakmi realizovali počas naučno-vzdelávacieho seminára, mala názvom Balenie kufrov do neznáma. Študenti sa mali podaliť v priebehu 10 sekúnd a zobrať si so sebou takéto dobové predmety, ktoré taktiež v konečnom dôsledku neskôr skúmali ako historický prameň. Čo by ste si so sebou zobrali, keby ste nevedeli, kam idete? Študentom bolo vysvetlené, že takéto situácie v dejinách sa niekoľkokrát už zopakovali. Čo taký Černobyl alebo nedávna situácia na Ukrajine? I takúto aktivitu mohli zažiť na naučnom vzdelávacom seminári. Dvere vagóna sa otvorili a ešte stále sme nevedeli, čo sa deje, kde sme. Kričali na nás, Raus, Raus! Keď sa otvorili dvere vagóna, veľmi som sa bala. Nebolo tam nič, vôbec nič. Bola som po celej ceste unavená a vystrašená. Musela som odovzdať svoju batožinu a zaviedli nás do tehlovej budovy. Dostali sme rozkaz ľahnúť si na špinavú slamu. V tej chvíli sa na nás vrhli milióny bloch, ší a ploštíc, ktoré nás zasypali od hlavy až po pety. Z vagónov nám pomohli zanedbaní muži v pruhovaných uniformách s oholenými hlavami. Vtedy sme ešte nevedeli, že sú to väzni. Mysleli sme si, že sme v ústave pre choromyselných a našou úlohou bude starať sa o nich. Musela som sa vyzliecť, odovzdať šperky a aj prstienok, ktorý mi venoval papa. Potom nasledovala gynekologická prehliadka. Oholili mi vlasy a každý jeden chlop na tele. Ponorili ma do kade s dezinfekciou. Všetko ma štípalo a pálilo. Dostali sme pružok látky, na ktorom bolo číslo a žltú hviezdu. Prikázali nám prišiť si to na uniformu. Ja som mala číslo 1000, ktoré mi potom vytetovali na predlaktie. Aké je posolstvo tohto naučno-vzdelávacieho seminára? To nám práve povedia študenti, ktorí sa vyjadrili prostredníctvom svojich názorov, myšlienok a hodnôt v ďalšom videu. Nech sa páči, pozrite si to. Hlavným posolstvom je určite dávanie do povedomia všetkých týchto udalostí a celé tieto veci, aby sa na to nezabudlo. Pretože určite sa to už nemôže opakovať a nie je to až tak dávno. Myslím si, že poukazovanie na to, aké dôležité je nezabúdať na týchto ľudí a pamätať si všetky tie hrozby, čo sa diali, aby sa to neopakovalo a aby sme to nevedeli. Myslím sa, tejto výstavie rozhodne pripomenúť to utrpenie ľudí a
určite ten odkaz, aby sa to už nikdy v živote nezopakovalo, aby sme ľudí už nikdy tak netýrali, ako sme dopustili, aby ich bolo týrané. Hlavným posolstvom tejto výstavy je podľa mňa téme sa nevyjadrovať ako tú celku, ale možno sa zamerať jednotlivo na tých ľudí a snažiť sa dostať do ich kože a vnímať to cez ich pocity, pretože cez tie najlepšie zistíme, aké zverstva sa diali počas deportácie. Aby sme sa viacej zaujímali o holokaust a túto tému a že viacej by sme sa mali aj vcítiť vlastne do kože Židov, lebo proste teraz už nevieme, aké to bolo, ale mali by sme o tom viacej rozprávať. Aby sa toto, čo sa tu prezentuje, aby sa to už neodohrávalo v budúcom živote našich mladých? Je to vysvetlenie o minulosti, ktoré sa stalo v Polsku, v Osvienčime. Ukazujú nám tú minulosť. Aby sme si mohli pospomínať o tom, aká bola minulosť a ako je to v porovnaní s našou dobou teraz. Najviac sa mi ešte páčila aktivita, čo sa týka bavenia. Za 10 sekúnd si zbaviť v podstate všetko, čo potrebujem na dobu neurčitú. Ale napríklad aj tento vagón, celkovo je tak urobený, aj tá prednáška v ňom je dosť taká zažitková. Páčili sa mi svedectvá, ktoré boli v tom koncentračnom tábore a páčilo sa mi to spracovanie, akým to bolo celé odprezentované. Určite už od toho slova zážitkový, že sme vlastne mohli tak na vlastnej koži pocítiť aj to také rýchle 10-sekundové balenie, že sme vlastne mali taký bližší pohľad na to, čo sa im stalo a mohli sme si vlastne tak bližšie prizrieť aj vlastne ten pobyt vo vagóne, ako hrozne museli tí ľudia trpieť. Tam mne sa páčilo to video, čo bolo robené o tých ženách a ani som nevedela, že bolo vlastne tých 1000 žien a že tá jedna zomrela, to som vôbec nevedela. A tuto aj táto prezentácia, čo sme tu mali v vagóne, to bolo pekné. Mňa osobne cesta vlakom. A to vlastne, tá emocia sa nedá ani popísať, ako tí ľudia boli na seba tlačení a vyjadzovali vonok tomu svoje pozostatky a tak. Toto všetko. Mne sa to páčilo, taká téma. Ďakujem vám, že ste absolvovali tento zážitkový seminár a budem sa tešiť na ďalšie aktivity. Dnes sme zavítali do letného klubu, ktorý organizuje Liga za duševné zdravie. Cítim sa tu fajn a prišiel by som aj na budúce. To všetko tu výborné. Čo sa ti tu najviac páčilo? Všetko. Ten zrkadlo, čo tu bolo, to sa mi tu páčilo. Tu sa mi páči, kreslili sme. Čo vás naučili, pani učiteľky? Naučili nás tancovať, bolo to dobré. Páčilo sa mi ten veľký zrkadlo, čo tam bolo. Sa všetko dobre. Všetko dobre? Áno. A máš tu aj nejakých kamarátov? To, u mene je kamarát Janko. Ktorý deň sa ti tu páčil najviac? Tretí deň. Jo, tretí deň sa sme vyrábali tričky. Škoda, že som tu nebola prvý deň, lebo ak som sem prišla druhý raz, tak to je super tu byť a bola by som tu celé leto. A našla si si aj nejakých kamarátov? Asi všetkých. Ako sa ti tu páči? Super a rada by som tu bola celé leto. Aký deň sa ti tu páčil najviac? Tretí a dnešný. Vyrábali sme tie trička, to bolo asi to najlepšie, čo sme tu robili za ten celý týždeň. A aj dneska. To bolo veľmi super. Veľmi dobre, aj keď som tu bola iba 3 dni. Super, mám tu kamarátov, zoznámil som sa s novými. Tam novými ľuďmi, napríklad s Dominikom a super, vyrábali sme tu náramky, koláče. Najlepší deň, čo sme, oni zrobili tie, tretí deň sme robili trička a to bolo ten najlepšie.
Tešíme sa na ďalší letný klub. Ďakujeme UNICEF a Líge za duševné zdravie, že sme tu mohli byť. Ako sa vám tu páčilo? Dobre. Pre Ligu za duševné zdravie Denisa Koňová.